To je normálna operná spevačka. Áno, môže byť, ale jaká útlunka. No ale to je v poriadku. To vôbec sa nevylučuje, len je to neobvykle. Možno, že má... To znamená, že keď ju ten kúzelník napichne na ten meč, vieš... Neviem, ako by sa ti to Zuzka vysvetlila, ale ono to má byť celé tak, že keď ťa napichne kúzelník na meč, nič. Naozaj, tá kúzelnícka frajerina je, keď dokážeš zo zajaca vyťahnuť klobúk. Áno.